Takže, bratia a sestry, vítam vás na dnešnej bohoslužbe. Som rád, že aj dnes môžeme spoločne byť pred Božou tvárou, že aj dnes môžeme spoločne slúžiť pánovi, skloniť sa pred jeho slávou, pred jeho majestátom, že aj dnes môžeme priniesť ovocie pier, vyznávajúcich jeho meno, že aj dnes sa môžeme zaoberať Božím slovom, odkazom od Svetého Ducha, ktorý je pre zbory, a samozrejme na začiatok sa budeme modliť, aby sme vedeli sa sústrediť na Svetého Ducha, sústrediť sa na to, čo On chce urobiť v našich životoch. Takže poďme sa teraz spolu modliť. Halelúja, halelúja. Nebeský Otče, ďakujeme Ti v mene Pána Iša Krista, že môžeme byť dnes tu pre Tvojou tvárou, Pane, že ťa môžeme uctievať a ďakujeme Ti z celého srdca za to, že sme novým stvorením v Kristovi Ježišovi, že naše hriechy boli odpustené, že krv Pána Iša Krista nás očistila a očistuje nás od každého hriechu, od každej neprávosti. Ďakujeme Ti, Pane, za to, Duchu Svety, že Ty si tu aj dnes spolu s nami, a aby si hovoril do života, do srdca každého jedného z nás, pane, aktuálne slovo pre situácie, ktorými prechádzame, pre túto situáciu, v ktorej sa ocitol celý národ, pane. Ďakujeme ti, že aj v tomto všetkom ty si s nami a modlíme sa, pane, aby aj tieto dni sme vedeli oslaviť teba, priniesť ovocie na tvoju slávu, a tak aj teraz, pane, vyvyšujeme moc Tvojej svetej krvi nad našimi životmi, nad našimi rodinami, nad zbormi, nad cirkvami a ďakujeme Ti, že môžeme žiť v odpočinku, v Božom pokoji. Ďakujeme Ti za Boží pokoj, za Božiu milosť. Prosíme ťa, pane, aby mocným spôsobom aj dnes si hovoril do nášho života, aby zakorenilo sa Tvoje slovo v našom srdci, v našom vedomí, pane, aby sme vedeli zobrať Tvoje slovo do praktického, situácií, ktorými budeme prechádzať aj v tieto dni. Modlím sa, pane, aby aj táto bohoslužba bola príjemnou vôňou, pane, pred tvojou tvárou, pane, aby naše chvály, naše uctievanie, naše modlitby, pane, boli príjemnou vôňou tebe, pane, celé naše životy. Haleluja. A tak sa modlím, pane, tak ako je napísané, že nie samým chlebom bude človek živý, ale každým slovom, ktoré vychádza z tvojich úst, modlím sa, pane, aby vyšlo slovo z svojich úst, Pane, aby bol nasýtený náš vnútorný človek, aby sme boli posilnení v Pánovi na vnútornom človeku, skrze Božie slovo, Boží pokrm, skrze Svetého ducha. Amen, amen. Haleluja. Takže... Ešte raz všetkých vítam na tejto bohoslužbe. Môžete si všetci urobiť pohodlie, v pokoji sa posadiť, otvoriť Božie Slovo, ktorým sa budeme zaoberať. Ako som už povedal, aj v tieto dni hľadám pána v tom, aby... Uh, ten odkaz bol naozaj odkaz aktuálny pre životné situácie, ktorými prechádzame, ktorými aj ty prechádzaš, ty osobne, tvoja rodina, naše zbory, uh, uh, v práci, čím prechádzaš. Takže uh, verím, že to, že Svätý Duch žije v nás, uh, vieme priniesť uh, aktuálne slovo Božie. Uh, a chcem s vami pozdieľať uh, jedno zjavenie, uh, ktoré mi dal uh, Boh tieto dni. A je to určitý princíp, ktorý som uvidel v Božom slove v tieto dni. Uh, princíp, o ktorom som ešte nikdy nevyučoval, uh, uh, ktorý, uh, ktorý je naozaj čerstvý aj pre mňa a verím, že naozaj v celom písme, uvidíme v mnohých príbehoch Božieho slova, sa nachádza a je veľmi povzbudivý, e, prinaša nádej, prinaša vieru, prinaša smelosť do našich životov, takže poďme spolu otvoriť najprv Božie slovo v prvej knihe Samuelovej v 17. kapitole. Je to známy príbeh o Davidovi Goliášovi, ale tu sa len chvíľu zdržíme, lebo tu chcem v jednom verši ukázať ten zásadný, ten základný princíp, ktorý som v tieto dni v písme uvidel. Je to známy príbeh, ale hovorím, toto je úplne nová vec, ktorá mi v tieto dni nejak zasvietila, ktorá mňa osobne veľmi povzbudila. Poznáme ten príbeh, nejdem o ňom veľa hovoriť, je tu Dávid, nielen Dávid, ale celý Izrael, ktorý čelil Goliášovi, čelil nepriateľovi, ktorý prišiel so všetkou silou, napadol Izrael, paralizoval Izrael. Goliáš bol taký nepriateľ, že môžeme čítať o bojovníkoch e, izraelských, vycvičených mužoch boja. 24. verš hovorí, keď všetci izraelskí mužovia uvideli tohto muža, utekali pred ním a veľmi sa báli e, a na to izraelskí muži vraveli medzi sebou, či ste videli toho muža, ktorý vystupoval. Uh, tu môžeme vidieť jednu vec, že aj títo smelí, silní bojovníci mali obrovský strach vo svojom živote a boli paralizovaní uh, tým tlakom nepriateľa. A prečo tu čítame, že keď mužovia uvideli toho muža a potom raveli medzi sebou, či ste videli toho muža. Inými slovami, oni uh, svoj zrak upli na tú situáciu, na ten problém, ale nie uh, na pána. Ale to je známy princíp, nie toto chcem hovoriť, len chcem na, na úvod povedať, že bola to ťažká situácia, ktorej čelili. A ja dnes chcem hovoriť nielen do tejto ťažkej situácie, ktorej čelí náš národ, čo sa týka koronavírusu a nielen náš národ, ale v podstate celý svet. Ale e, nechcem hovoriť len do tejto situácie, ktorou sa teraz veľa zaoberáme, ale popri tom žijeme svoje životy e, a chcem hovoriť do každodenných situácií, ktorými prechádzame alebo budeme prechádzať. Uh, takže pozrime spoločne teraz uh, 46. verš. Uh, kontext tohto verša je taký, že predsa len sa našiel jeden, nebol to muž boja, ale vieme, že bol to Dávid. A Dávid, hoci nebol muž boja od mladosti, napríklad ako jeho bratia, ktorí išli do boja, vieme, že, že prišiel, lebo ho poslal otec za bratmi. A Dávid, Dávid, bol smelý vo svojom bohu a Dávid sa rozhodol bojovať s týmto nepriateľom, ale vidíme v písme to, že Goliáš preklínal Dávida svojimi bohmi, aby ho zastrašil, aby ho paralizoval, vyhrážal sa mu a hovoril, len poď ku mne, nech dám tvoje telo nebeskému vtáctvu a polnej zvery. Na to Dávid povedal Filištinovi, ty prichádzaš ku mne s mečom a s kopijou so štítom, ale ja idem k tebe v mene hospodina mocnosti, boha izraelských šikov, ktorého si ty potupoval. A teraz počúvaj dobre. Dnes ťa hospodin vydá do mojich rúk, zrazím ťa a zotnem ti hlavu. Zrazím ťa a zotnem ti hlavu. A to nové, čo som si uvedomil na tomto príbehu, je to, že e, keď Dávid išiel oproti Goliášovi, Dávid, počúvaj dobre, Dávid nemal žiaden meč vo svojej ruke. Dávid mal palicu, Dávid mal prak, e, a, a išiel smelo oproti tomuto bojovníkovi, ale ako mu čelil a pomazanie Svetého ducha zostúpilo na jeho život, tak prorocky zo Svetého ducha Dávid hovorí, že nie ty mne zotneš hlavu, ale ja ťa zrazím a zotnem ti hlavu. A teraz prichádza to zjavenie, ten princíp, ktorý chcem s tebou vzdielať. Dávid zabil obra jeho mečom. A ja ťa chcem dnes povzbudiť, aby tým, čo nepriateľ, tým spôsobom, aký nepriateľ priťahne do tvojho života, alebo obrazne povedané, ten meč, ktorý na teba použije, tak ten meč sa stane tvojim mečom, ktorým ty zotneš hlavu svojmu nepriateľovi. Nepriateľ samotný, Goliáš samotný, priniesol ten meč Dávidovi. On priniesol ten meč Dávidovi na bojsko a týmto mečom David zoťal jemu hlavu. A nielen, že mu zoťal hlavu a zničil nepriateľa, ale tento meč ešte zobral do svojej výzbroje, do svojej výstroje bojovej a, a zobral, zobral, nielen hlavu Davida kto, e, Goliáša, ktorá sa stala jeho e, trofejou, ale aj tento meč sa stal e, e, trofejou, ktorú, ktorú David zobral. Tento princíp chcem ukázať na, na viacerých miestach písma, a chcem ťa povzbudiť, nech, nech čokoľvek v tieto dni alebo aj v iné dni, nech, nech čokoľvek príde do tvojho života, nech nepriateľ pritiahne. 28. kapitola Deuteronomia 5. knihy Možišovej hovorí, že keď nepriateľ vytiahne proti tebe jednou cestou, s zuteka. zuteká. A ešte raz... Porazíš ho jeho vlastným mečom. Ako Ježiš povedal, kto mečom bojuje, mečom zahynie. Tým mečom, ktorým chcel Goliáš zoťať Dávida, tým mečom Dávid zoťal Goliáša. A tento princíp vidíme v celom písme. Až keď som si to uvedomil na tomto verši, tak potom zrazu sa mi otvorili celé písma a videl som, že toho je úplne celé písmo. Napríklad zoberte si, zoberte si Hamana. Zoberte si situáciu, ktorej čelila Ester, ktorej čelil Mordochaj. My vieme, že keď Haman bol pozdvihnutý do určitej pozície a Mordochaj sa mu neklaňal, nesklonil sa pred ním, tak, tak obrovským hnevom splánul voči Mordochajovi a nielen Mordochaja chcel zahubiť, ale rozhodol sa zahubiť všetok ľud Izraela, naplánoval holokaust, naplánoval konečné riešenie s izraelským národom, so, so židovským ľudom a u vládcu si, si vymohol, u kráľa si vymohol to, že tento holokaust prebehne a všetko pripravil, pripravil šibenicu pre, pre Mordochaja. A čo chcem povedať, znovu tu vidíme ten princíp. Meč, s ktorým prišiel Goliáš, s tým mečom zahynul. Šibenicu, ktorú postavil Haman, on sám na tej šibenici zahynul, priatelia. Uh, uh, toto je obrovské zjavenie. A nie len to, že on zahynul, uh, ale vieme, že, mh, že uh, úplne na tomto boh sa oslávil. Uh, Mordocheus sa stal sa stal druhým mužom hneď po kráľovi. Zdedil najprv Ester a potom Ester darovala Mordochajovi dom, príbytok Hamana, v ktorom on býval, keď Haman a jeho synovia boli zabití. A Boh úplne nadprirodzene vyslobodil izraelský ľud z ruky, z ruky Hamana ochránil ho pred tým plánovaným holokaustom. A nie len to, že ochránený bol ľud izraelský, ale vidíme jednu vec, že, že to môžeme čítať v 8. kapitole, myslím, že to je koniec 8. kapitoly v knihe Ester, môžeme čítať to, že, že Izraelci začali sláviť odvtedy sviatok radosti, sviatok svetla, sviatok, kedy oslavujú, kedy sa obdarujú darmi, lebo Boh zmenil ich žial v obrovskú radosť, ich smutok v obrovskú veselosť. A čítame jednu vec, že, že Boh pozdvihol židovský ľud a že mnohí aj z Pohanov, mnohí aj z tej krajiny sa pridali k Židom. Čiže ten čas útlaku, ten čas útoku, keď nepriateľ zautočil, Boh si použil na to, aby nielen Mordocheus, nielen Židia boli vyslobodení z tohto utlaku, ale dokonca Židia aj Mordocheus boli vyvýšení, boli pozdvihnutí. A znova chcem túto myšlienku počiarknúť, čo sme aj minule povedali na bohoslužbe, že práve v čase krízy, v čase hladu, Boh pozdvihol Abraháma, Boh pozdvihol Izáka. A znovu vidíme, ale dnes chcem zdôrazniť tú vec, že sa to stane tým mečom, ktorý prichádza. Ktorý, ktorý prichádza na tvoj život. Ďalej kde toto môžeme vidieť a stalo sa to nadmieru zjavným, je samotná smrť a ukrižovanie Mesiáša, pána Ježiša Krista. A Bože slovo v liste Korintianom hovorí, Pavol píše, že keby kniežatá tohto sveta poznali túto múdrosť Božiu, ale oni ju nepoznali, keby kniežatá temnoty poznali túto múdrosť, nikdy by pána slávy neboli ukrižovali. Či je myslené na, na duchovné mocnosti, či je myslené na, na, na kniežata Izraela a, a vodcov Ríma, ale e, akokolvek, keby poznali túto mudrosť, čo sa stane, neboli by pána ukrižovali. E, e, Povedzme to tak, že diabol sa už veľmi potešil, keď bol Ježiš na kríži, už si myslel, že to má vyhraté. Celý čas snažil sa zabiť mesiáša už od jeho narodenia, keď Herodes zabíjal deti od dvoch rokov nadol. Potom vidíme, že, že skrze farizejov sa ho snažil paralizovať a nakoniec, sa, nakoniec Ježiš skončil na kríži. Uh, a, uh, a diabol si myslel, že už vyhral, keď bol Ježiš na kríži, keď bol Ježiš v hrobe, keď bol Ježiš v Šeole. Uh, uh, a vtedy, vtedy sa stalo čo? Tým mečom, ktorým nepriateľ zahubil nazareckého Ježiša. Krížom. Krížom na tom kríži, na ktorom on odvisol, alebo povedané, na, ktorý bol pribytý na tom dreve tak na tomto dreve kríža vydobil Ježiš väčšie spasenie. List Židom 2.15 hovorí, že, že svojou smrťou porazil Diabla, porazil toho, ktorý má moc smrti. Čím porazil smrť? Smrťou samotnou. Čiže vidíme znova, že, že ten meč, ten útok, ktorý Diabol použil na Mesiáša, ten útok sa obrátil celé na diabla, lebo vtedy, keď Ježiš zomrel na kríži, tak vyniesol na drevo kríža naše hriechy, vyniesol na drevo kríža naše nemoci, vyniesol na drevo kríža prekliatie chudoby, vyniesol na drevo kríža všetky prekliatia, všetky následky hriechu, neprávosti, vyniesol na drevo kríža všetku temnotu, vyniesol na drevo kríža všetku temnotu. Preto aj ja som osobne presvedčený, preto aj ten nechuštán, ten had na púšti sa stal predobrazom pána Ježiša Krista, preto aj Ježiš prirovnal svoju smrť na povýšenie tohto hada, lebo v Ježišovi Kristovi samotný tento had, v Ježišovi Kristovi samotný hriech, všetká temnota bola odsúdená, keď on zomrel, ale on vstal na tretí deň z mŕtvych. A všetko to, čo vyniesol na drevo kríža, naše hriechy, naše nemoci, našu chudobu, všetko, čo vyniesol, všetku silu nepriateľa, silu smrti, všetko toto ostalo porazené, všetko toto zostalo paralizované, ale Ježiš vstal slávne z hrobu. Haleluja. Takže budem pokračovať a chcem poukázať na, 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 na ďalšie aspekty toho a chcem ukázať tento princíp na mnohých iných miestach písma. Ale zdržím sa ešte chvíľu pri tejto obeti Páne Ježa Krista. Ako sme povedali, za hriechy bolo zaplatené, za nemoci bolo zaplatené, za chudobu bolo zaplatené, za všetky následky hriechu bolo zaplatené. Takže chcem ťa povzbudiť, uh, aj keď cítiš, že je na tvojom živote hriech, keď si padol do hriechu a, a, patríš pánovi, alebo ešte si nikdy neodozdal Ježišovi svoj život, je možné zbaviť sa hriechu. Je možné zbaviť sa poviazania, zotročenia hriechom, je možné zbaviť sa nečistého svedomia. Je možné zbaviť sa starého života tak, že prídeš k Ježišovi Kristovi a tento starý život pochováš v krste, pochováš tým, že, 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 že vstúpiš do Krista, že v Neho uveríš, že príjmeš očistenie krvo baránkovou, tvoje nemoci môžu byť uzdravené, lebo Ježiš to všetko vyniesol na kríži. Ale poďme ďalej a poďme ukázať, tento princíp ďalej. Takže videli sme to na Dávidovi, že meč, ktorý prišiel zoťať Davida, Dávida, Dávid použil ten meč proti obrovi. Haman, šibenicu, ktorú postavil na, na Mordochea, sám Haman odvisol na tejto šibenici. Kríž, ktorý bol vstýčený pre pána Ježiša Krista, na tomto kríži odvisol diabol, smrť a všetka sila nepriateľa. Priatelia, toto je obrovský princíp. A nie, alebo zoberte si Mojžiša. Mojžiš sa narodil v čase veľkého utlaku, v čase veľkého prenasledovania Božieho ľudu. A zober si to, že, že v čase utlaku... Kedy diabol e, znova sa rozhodol e, zabíjať deti. Prišlo nariadenie. Prišlo nariadenie v Egypte od faraóna, aby do nílu boli hodení všetci chlapci, ktorí sa narodia. A znova, e, znova diabol začal zúriť proti, proti božiemu ľudu a začala obrovská kríza e, pre, pre, pre ľud boží a v tejto kríze, kedy. kedy, kedy prečo prišla táto kríza. Lebo moje osobné presvedčenie je to, že diabol rozumel tomu, že to proroctvo, ktoré vypovedal Abraham o tých 400 rokov v Egypte, diabol veľmi dobre poznal to proroctvo a vedel, že blíži sa čas, kedy sa narodí vysloboditeľ, kedy sa, kedy sa, narodí ten, ktorý vyslobodí ľud z Egypta. Nevedel, kto to bude samozrejme a preto začala táto genocída, tento holokaust a a čo chcem povedať, práve v čase tohto útlaku a práve skrze ten útlak, práve skrze ten útlak, Mojžiš sa dostal do paláca. Keby neprišiel tento útlak, ktorý, ktorý, zosnoval nepriateľ, je otázka, ako by sa môžiš dostal do paláca. Akokoľvek, Boh vždy má cesty, aby ťa dostal tam, kde ťa potrebuje dostať. Len ti chcem ukázať jednu vec. Aj v tejto dobe, tejto krízy, a nejde mi len o tú dobu, v ktorej žijeme, ale vždy, keď je nejaká kríza, či už príde kríza na tvoje manželstvo, či už príde kríza do tvojej rodiny, na tvoje financie, čokoľvek udrie na tvoj život, pamätaj, že spolu s tým Goliášom ten meč, ktorý vyťahuje na teba, je meč, ktorý bude nakoniec mečom tvojho víťazstva. Tá šibenica, na ktorú ti ukazuje nepriateľ, že na nej odvisneš, bude miestom jeho popravy v tvojom živote. A takisto ten čas útlaku, ktorý priniesol faraón na, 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 na Boží ľud, bol spôsob, aký Boh dostal svojho človeka do paláca. Poznáme ten príbeh v liste Židom, v tej galérii hrdinov viery je, je Možišova mama, Možišova sestra. A keď prišiel tento zákaz, čítame v písme, že že mama, matka Mojžišova vierou, že vierou rodiča Mojžišovi, vierou chlapca videli, že je, že je pekný, že je, že je životaschopný, nejakým spôsobom vedeli vnímať, cítiť, že je na ňom božie povolanie, že, že urobili mu. Urobili mu, vyslali koš živicou a, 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 a asfaltom a, a položili tam Mojžiša, pustili ho po rieke a s hodou náhod dostal sa k cere faraónovej, ktorá práve náhodou sa prišla tam vykúpať. Uh, takou náhodou, ako aj uh, král začia z Mordochea, začal si čítať v knižnici v noci, keď náhodou nemohol zaspať knihu. A celé sa to začalo odvíjať. Aj tu náhodou prichádza a takéto náhody Boh pripravuje v čase krízy, tieto Božie náhody ťa majú povýšiť. Takže aj tieto Božie náhody sa udejú v tvojom živote v tomto čase. Uh, Čo sa stalo? Prišla tam, prišla tam Možíšová sestra, hovorí Faraonovej cére, e, e, ponúkla, že poznám židovskú ženu, ktorá môže prísť a môže kojiť tohto chlapca, lebo videla, že našel priazeň u Faraonovej céry, tento chlapec, jej brat. A e, potom čítame, že zobrala ju ku chlapcovi ako babysitterku vlastnú mamu a dokonca čítame, že mama za to brala plat. Priatelia, takže vidíte, že, že, všetko to, čím diabol pritiahne do našho života, práve ten spôsob, akým pritiahne do našho života, práve to Boh si použije, aby nás vyvyšil. A tomuto treba dôverovať, tomuto treba rozumieť, aby Práve v čase krízy sme sa neutiahli, aby práve v čase krízy sme sa nestiahli ale aby sme pozorovali na to, čo chce Svetý duch urobiť. Ako aj táto sestra, táto mama pozorovali, že akým spôsobom, ale jedna vec bola istá, vedeli, že nie, nie. Tá viera v nich sa vzoprela tej situácii a hovorila, že nie, my sa nepodáme tomuto, nejakým spôsobom zachránime môjho syna, zachránime našho brata a začali hľadať, začali pozorovať situáciu okolo, začali pozorovať na Svetého Ducha a a svedectvo, svedectvo mali vo svojom duchu, prišla myšlienka, prišiel nápad a ešte raz poviem, v čase útlaku, v čase, kedy diabol chcel vyhubiť všetkých tých chlapcov, práve ten útlak pozdvihol Mojžiša do paláca. Práve ten Goliášov meč, práve tá Hamanova šibenica, práve ten faraónov útlak. Čo tým chcem povedať? Čo tým chcem povedať? Zober si, môžu prísť ťažké situácie do rodiny. Mo, mo, môže prísť situácia, môže prísť situácia uh, ja neviem, kedy niekto z rodinných príslušníkov odpadne od pána. Hej? Chlapec sa dostane do partie a partia berie drogy. Alebo, alebo, alebo dievča si nájde priateľa vo svete a úplne sa vzdiali od pána. Toto vedia byť veľmi ťažké situácie pre rodičov. Alebo manželský partner odstúpi od pána, alebo začne rozvíjať vzťah s niekým iným, alebo niečo, niečo, niečo ťažké sa udeje. Môže prísť kríza do firmy, môže prísť to, že, že zrazu niektoré objednávky, ktoré boli isté, hej, nejaké faktúry, ktoré boli isté, zrazu nič nie je isté čokoľvek, čokoľvek to môže byť. Čokoľvek to môže byť v tej, uh, aj v tejto situácii, tejto krízy, ale aj celkovo tie osobné krízy, tie rodinné krízy, chcem povedať jednu vec. Uh, v, tomto všetkom, v tomto všetkom je potrebné sa zoprieť diablovi a tú zbraň, ktorú chcel použiť proti tebe, ty použiješ proti nemu. Napríklad. Povedal som, že, že chlapec sa dostane do partie, medzi, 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 kamarátov, ktorí berú drogy, ktorí nadávajú, ktorí proste sú naozaj zlou partiou. Ale rodič bude ďalej milovať svoje dieťa. Samozrejme, bude mu dohovárať, ale bude ho milovať, a bude sa za ňoho hlavne modliť, bude viesť za ňoho duchovný boj a prehlasí na tou situáciu, že nie je diabol, ty nezoberieš moje dieťa, moje dieťa, o ňom platí, že je požehnaný plod mojho života. O mojom dieťa ti platí, že uver v Pána Krista, budeš spasený ty aj celá tvoja domácnosť. O mojom dieťa ti platí to, čo je napísané v písme, že toho ducha, ktorého si dal na mňa a tie slova, ktoré si vložil do mojich úst, nevzdialia sa z úst mojich detí a detných detí až do pánovho príchodu. Všetky generácie budú slúžiť pánovi. Aj môj syn, aj moja dcera budú slúžiť pánovi. A to diable, že si si dovolil vtrhnúť do mojej rodiny, že si sa ja dovolil dotknúť môjho dieťaťa, prišiel si jednou cestou, ale s jednými zutekáš. Chcel si zobrať jedného môjho syna, ale ja v mene pána Iša Krista prikazujem diabol, aby si prepustil ďalších siedmych chalanov z tejto partie. A začneš sa za nich modliť, začneš prehlasovať Božie slovo. Čo chcem tým povedať, chcem ukázať len a ilustrovať ten princíp, že ten meč, ktorým chcel diabol zničiť tvoju rodinu, to, že chcel ukradnúť život, dušu tvojho dieťaťa, tak naopak, tá situácia, ktorú diabol pripravoval, tak tá situácia sa obráti a mnohí alebo viacerí chalani z tej partie budú spasení. Alebo ten priateľ toho dievčaťa bude zachránený. Nie ona bude stiahnutá do sveta, možno načas, kým diabol urobi svoje najlepšie. Ale keď diabol urobi svoje najlepšie, čo vie, čo je samozrejme najhoršie, tak aj tak stále platí to, že ten meč, ktorým pritiahol, tú šibenicu, ktorú postavil, ona neodvisne. Tým ťa chcem povzbudiť, aby si sa nedal zastrašiť, keď dôjde k takýmto situáciám. Hovorím, môžu to byť situácie okolo detí, môžu to byť situácie okolo manželského partnera, môžu to byť situácie ohľadom tvojej práce, ohľadom tvojej firmy. Teraz tiež problém e, s koronavírusom nie je len to, že je to útok na zdravie ľudí, na život ľudí, je to obrovský útok na ekonomiku. Ale to, čo diabol plánoval aby priniesol deštrukciu, aby priniesol zmetok, aby priniesol chaos, aby priniesol svoje zabíjanie, svoje ničenie, tak naopak v tej ekonomickej kríze, ktorú plánoval, ty sa môžeš pozdvihnúť len tým, že odmietneš sa zlaknúť, odmietneš, odmietneš, odmietneš eh, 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 zahodiť Flintu do žita, ale vzoprieš sa, ako písmo hovorí, vzoprite sa diablovi a on utečie. Naša aktivita je dôležitá. Predstavte si, že, že, že sestra a matka uh, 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 Mojžišova uh, by zostali pasívne, zostali by paralizované. Predstavte si, že Ester, Mordochaj by zostali paralizovaní. Predstav si, že Dávid by zostal paralizovaný ako celá armáda. Tajomstvo bolo v tom, že nezostali paralizovaní, naopak Dávid sa rozbehol voči Goliášovi. A taktiež ty sa rozbehni voči tomu nepriateľovi. Hovorím o duchovnom boji, hovorím o tom, že vzoprieš sa diablovi, hovorím o tom, že v modlitbe sa približíš k Bohu, tak ako je napísané, približte sa k Bohu a zoprite sa diablovi a on utečie od vás. Približte sa Bohu a On sa približí k vám. Zoprite sa diablovi a On utečie od vás. Nedovol, aby si bol ako mnohí kresťania, za ktorými uteka diabol. Diabol má utekať pred tebou, nie za tebou. Amen. Takže, takže chcel som len ilustrovať čo toto, môže znamenať, čo toto môže znamenať v tomto čase? Povedal som napríklad, môže, teraz prichádzajú rôzne výzvy ekonomické pre, pre podnikateľov, malopodnikateľov, živnostníkov. Pozri sa, mnohokrát čas krízy, napríklad vo firme, v zamestnaní, mnohokrát, keď ľudia padli úplne na dno, vieš, byť na dne... Keď klesáš na dno, má to jednu výhodu, že môžeš sa od toho dňa odraziť a už neklesáš nižšie, od toho dna sa odrazíš a naopak naberieš chybnú silu smerom nahor. To je obrovská výhoda dna. Mnohí ľudia, keď sa dostali, my nechceme byť na dne, ale keď zatlačí nepriateľ, keď zatlačia okolnosti života, mnohí ľudia sa dostali na dno, a začali podnikať v úplne inej oblasti. Začali hľadať živobytie, začali hľadať smerovanie úplne niekde inde, kde by predtým nehľadali smerovanie. Začali hľadať pána takým spôsobom, ako by nikdy nehľadali pána. Napríklad niektorým ľuďom sa diabol rozhodol rozbiť manželstvo a v tom všetkom začali hľadať Boha a dostali sa tak blízko k Bohu, ako nikdy vo svojom živote neboli. A nakoniec priniesli také ovocie, ako by nepriniesli, keby tá kríza neprišla. My teraz nevelebíme krízu, nevelebíme útoky na náš život. My vyvyšujeme pána nad tým všetkým a hovoríme len to, že milujúcim Boha všetky veci spolu pôsobia k dobrému, ale nie je to automatické. Eee, naopak, túžim potom, aby naučili sme sa v tom útoku, v tom spôsobe, aký diabol na nás zautočil, aby sme sa naučili rozpoznať, uh, uh, vidieť ten meč, vidieť tú šibenicu, uh, uh, vidieť to, že... A dokonca, keď ty nevidíš ten spôsob, vieš, keď, keď na to pozeral Mordocheus, on, on nevidel v tej šibenici, že to je spôsob, na ktorej zahynie Haman. Uh, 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 rodičia uh, nie v tej viere, že on ide byť vysloboditeľom, oni chceli zachrániť svojho syna. Hej. Uh, uh, takže, priatelia, ešte chcem na jednu vec poukázať. Myslím si, že tento, uh, toto, toto, uh, dosť jasne som poukázal, že podarilo sa mi vysvetliť, čo som, na čo som chcel poukázať, ale ešte dáme do toho turbo a uh, ešte chcem ukázať jednu vec. Mnohokrát sa totiž stane, keď ty sa vzopreš diablovi, že on dá protiútok. Ty sa vzoprieš ešte silnejšie a on dá ešte silnejší protiútok. A keď ľudia sa nezlaknú hneď na začiatku, zlaknú sa v tom čase protiútoku. Mnohokrát e, e, urobíme tú chybu, že nezlakneme sa hneď, ideme do boja, ale čím viac niekedy bojuješ, tým ako keby to išlo k horšiemu a vtedy ľudia sa vedia vzdať, vtedy vedia padnúť do cynizmu, vtedy vedia ľudia padnúť do sebalutosti, vedia sa vzdať. Ale chcem vám poukázať, druhú Mojžišovu môžeme otvoriť, Exodus, 12. verš. Halelúja. Znova, aký je kontext? Vieme, že skrze Jozefa ľudia, ktorí prišli a vidíš, zasa sme pri Jozefovi. Diabol, keď videl, aké povolanie, aké sny má Jozef, rozhodol sa ho zahubiť skrze svojich bratov. Rozhodol sa ho vykoreniť z rodiny. Rozhodol sa ho dostať mimo boží plán. Ale práve tým, čo diabol urobil Jozefovi. Práve tým, čo urobili bratia Jozefovi. Práve to vystrelilo Jozefa do jeho povolania k tomu, aby naplnil svoju víziu. Vidíš, to, čo prichádza proti tebe, môže sa stať naopak silou, ktorá ťa pozdvihne na to miesto, vyvýši ťa na to miesto, na ktorom ťa chce mať Boh. Boh. Vystrelí ťa to na obežnú dráhu, posunie ťa to do Božieho plánu. Takže sa neboj, Takže sa nestrachuj, dôveruj Bohu, pozoruj na Pána. Takže Jozef. Jozef je ďalším príkladom. Jozef nakoniec zachránil svojich bratov, zachránil svoju rodinu, zachránil vtedy známy svet pred hladom, pred krízou, pred katastrofou. A zasa vidíš, bolo to v čase hladu, v čase krízy, kedy prišlo vyslobodenie. Lebo Jozef sa nevzdal. Ale poďme pozrieť, čo sa stalo. Druhá kniha Mojžišova. Rozmnožili sa veľmi, náramne, boli plodní, množili sa, rastli počtom, nesmierne mohutneli, takže ich bola plná krajina. A faraón, ktorý už nepoznal Jozefa, faraón v ďalšej generácii, zlakol sa, lebo videl, že Boží ľud sa množí, prosperuje, že, že videl to nadprirodzené Božie požehnanie na jeho živote. A čítame, že zlakol sa, prišiel strach na faraóna, a hovorí 11. verš. Tak ustanovil nad ním dozorcov nad prácami, aby ho trápili ťažkými bremenami. Staval pre faraóna ľud Boží skladišné mesta Pitom a Ramzes. A teraz 12. verš. A počúvaj. Ale čím viac ho utláčali, tým viac sa rozmnožoval a rozširoval, takže sa obávali Izraelcov. Egyptiania zotročovali Izraelcov týraním, a strpčovali im život tvrdou prácou s hlinou. A potom prišlo to, o čom sme už hovorili, usmrcovanie chlapcov. Čiže vidíte znova obrovské pozvihnutie sa, celoplošné pozvihnutie sa, prichádzajúce od, od, od mocných, od faraóna. Obrovský útlak. Ťažké bremena dozorcovia, ktorí dozerali nad prácami. Proste toto boli tábory, pracovné tábory, do ktorých, do ktorých, proste nahnali ľud Boží a dali nad nimi dozorcov. Ale čím viac ho utláčali, tým viac sa rozmnožoval a rozširoval. Bratu, sestro, ja ťa chcem pozbudiť. My sme takíto ľudia. A ty sa môžeš stať takýmto človekom. Lebo sú kresťania, sú ľudia, ktorých Útlak spôsobí to, keď príde na nich útlak nepriateľa, útlak okolností, ťažoba životných situácií, e, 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 choroba. Napríklad uvidia na sebe príznaky chrípky, tak začnú hneď rozmýšľať, že majú koronu, začnú hneď proste e, e, uvidia, uvidia nejaké príznaky e, e, hospodárskej krízy na svojom živote, začnú na to pozorovať, zlaknú sa toho. Ale písmo hovorí, že čím viac ho utláčali, tým viac sa rozmnožoval, rozširoval. Niekedy sa ľudia dostanú pod útlak, duševný, finančný, pod prenasledovanie a stlačí ich to, vzdajú sa, stanú sa cynickými, sebalutostnými, proste hodia flintu do žita, nechajú to tak. Aj keď neodpadnú od pána, ale sú plní pochybnosti, plní horkosti voči ľuďom, voči Bohu, všetci sú na vine, okrem nich samozrejme, potom aj oni sú na vine, a úplne sa človek prepadne v tej situácii. Ale my nie sme takí ľudia. Písmo hovorí, že čím viac ho utláčali, tým viac sa rozmnožoval, tým viac sa rozširoval. Halelúja. Takýmto človekom sa rozhodní stať. Že ten útlak, ten tlak, ktorý spôsobia okolnosti života, ktorý spôsobí nepriateľ, ten tlak ťa pozdvihne. Ten tlak ťa pozdvihne bližšie k Bohu. Ten tlak ťa pozdvihne, aby si sa vzoprel diablovi. Tak ako som povedal, mnohí ľudia práve v čase krízy začali hľadať Boha tak ako nikdy. Mnohí ľudia v čase osobnej krízy, teraz nemyslím o tej koronakríze a ekonomickej kríze, ktorú už všetci dnes prorokujú, ale hovorím o tom, že aj v čase osobných kríz, manželských, rodinných, finančných, ale aj takýchto spoločenských, Ľudia buď sa zosypu, alebo sa priblížia k Bohu a Boh sa priblíži k ním. Vzopru sa diablovi a diabol uteče. Ale písmo hovorí, pevný vo viere sa vzopri diablovi. A celé to ukončíme v novej zmluve a ďalej rozvinieme, v skutkoch apoštolov pozrieme tento príklad, tento princíp. Ale čím viac ho utláčali, tým viac sa rozmnožoval a rozširoval. Nebudem to hľadať v písme, len budem o tom rozprávať pre krátkosť času, ale doma si to pozri v písme. Prečítaj si, ja neviem, prvých 9 kapitol zo so skutku Apoštolov práve s touto optikou, s týmito okuliármi, ktoré pozrieme, skrze ktoré pozrieme, skrze túto optiku na prebudenia, na prácu Svetého Ducha v prvotnej církvi. Zober si na deň letníc, na deň letníc zostúpilo, zostúpilo obrovské, obrovská sila z neba, bol vyliatý Svetý duch, Peter začal kázať, 3000 ľudí bolo spasených, 3000 ľudí sa pridalo k církvi, dalo sa pokrstiť. A nie len to, Peter kázal a ďalší ľudia sa obrátili, 5000 ľudí, prečo? Lebo bol uzdravený jeden chromý muž, 40-ročný, ktorý bol od narodenia chromý, stal sa obrovský zázrak, obrovské prebudenie sa naštartovalo, a to, čo sme čítali v Exode, že ako faraón sa zlakol, tak takisto vidíme, že, že mocní sa zlakli, saduceji sa zlakli, uh, uh, veľrada sa zlakla, prelakla, rímska moc sa prelakla, diabol sa prelakol. A čo sa stalo? Čítame v 4. kapitole. Dali im nakladačku, zobrali ich do vezenia zakázali im kázať v Ježišovom mene, nahnevali sa na nich, proste obrovská manipulácia, obrovské zastrašovanie, dali ich do vezenia a zakázali im kázať. Ale Boh do toho zasiahol. Aký bol výsledok? Tu zbraň, ktorú si použili, aby zastavili prácu Svetého Ducha, aby zastavili prebudenie. Práve to ešte viac vynieslo Božích ľudí bližšie k Bohu. V 4. kapitole, čo urobili, keď prišli k svojim, pozdvihli svoj hlas k Bohu, začali sa modliť k Bohu, začali citovať e, slova z písma, pripomínať ich Bohu, druhý žálm konkrétne, začali vyznávať slovo, začali sa modliť k Bohu. Prosili, páne, daj nám smelosť, vystri svoju ruku, nech sa dejú divy, znamenia, zázraky, daj nám smelosť. A pán im dal väčšiu smelosť. Išli do ulic, bola tam väčšia smelosť, bolo tam viac kazania evangelia silnejšie kázanie a čítame, že bolo viac zázrakov, že rukami apoštolov sa diali mnohé zázraky, že apoštolovia mocne vydávali svedectvo pánovi. A nielen, že bolo viac zázrakov, viac smelosti, viac kázania, ale čítame, že ešte v cirkvi to vypôsobilo silnejšie dávanie. Nepovedali si, je čas krízy, je čas teraz prenasledovania, oh, ochraňme si majetok. Spôsobilo vždy, keď je viliatý Svetý Duch, vždy, keď Boh mocne koná, keď je v cirkvi prebudenie, vždy to je spojené aj s dávaním. A aj tu táto kríza spôsobila ešte väčšie dávanie. Nie len Barnabáš, Jozef, prezývaný Barnabáš, syn potešenia, nie len on, ale čítame, že, že bolo, bolo, veľa takých ľudí v cirkvi, ktorí predávali polia, ktorí predávali domy. Nie preto, že, že, to od nich požadovali apoštolovia. Boh sa tak dotkol ich srdca, že, že predali domy, predali polia a nik v cirkvi nebol núdzny. Boli pokryté potreby Božieho ľudu. E, bola posilnená Božia práca. E, priatelia, všetko sa ešte viac zosilnilo. Ešte raz, čím diabol ich viac utláčal, čím ich viac okolnosti utláčali, tým, silnejšia, tým silnejšie sa uvoľnila božia práca medzi nimi. Potom, tom, čo vidíme, samozrejme, ako som povedal, a to chcem poukázať, že, že diabol sa nevzdá. Pritlačí ešte, ešte silnejším, ešte väčším spôsobom. A ako som povedal, celý Jeruzalém počul Božie slovo. Hoci im zakázali kázať, oni naplnili celý Jeruzalém Božím slovom. Potom je tam ten známy verš, ktorý radi vyznávame, na ktorom vierou stojíme, ktorému dôverujeme, na základe neho pracujeme, že čím ďalej, tým viac ľudí bolo zachránených, spasených, ktorí sa dali pokrstiť, množstva mužov a žien. Ale to ešte nebolo všetko. Mnohokrát, keď sa otrepeš, mnohokrát, keď povstaneš, tak nepriateľ si povie, aha, takže prvý rýchlostný stupeň, druhý rýchlostný stupeň máme za sebou, toto si, ešte poč toto si ešte prežil, teraz si sa ešte posilnil, ale teraz príde kobercový nálet, teraz príde, príde útok, ktorý si nečakal. Nastali vnútorné boje, nastali vnútorné tlaky. Z ničoho nič, nielen, že prišiel útlak zvonka, ale prišiel, prišli tlaky zvnútra. Zrazu v 6. kapitole čítame, že začali vdovy e, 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 reptať, časť vdov začala reptať, časť cirkvi začala reptať a bol tam počiatok semenov zbury, a neboli už len vonkajšie tlaky, už boli vnútorné tlaky. Ale na druhú stranu znova vidíme, že apoštolov to primklo k tomu, že hľadali pána, prišla múdrosť z neba, oddelili pre službu ďalších ľudí, oni sa oddelili pre slovo a pre modlitbu a výsledok bol aký? Výsledok toho, že nepriateľ spôsobil hádky, vzbúry, škriebky, čítame v skutkoch 6.7. Apoštolovia sa nevzdali, ale riešili situáciu. Ustanovili, delegovali ďalších služobníkov a oni sa ešte viac oddelili pre slovo a modlitbu. A výsledok skutky 6.7. Počet učeníkov nielenže rastol, ale sa rozmnožil náramne veľmi. Rozmnožil sa znamená, že do cirkvi ľudia nielen začali geometrickým, ale teda nie, nie len lineárnym, ale geometrickým nárastom pribúdať. Začal sa rozmnožovať, násobiť, multiplikovať počet učeníkov. Slovo rástlo a dokonca aj mnohí z kniazov uverili. A znova diabol hovorí, alebo nepriateľ hovorí, že, že áno, aj teraz obstáli, ale vytiahne ďalšie kalibre a prišla smrť Stefana. A nielen, že Štefán bol ukameňovaný, ale potom čítame, že začalo kruté prenasledovanie. Zdalo sa, že diabol vyťahol najťažší kaliber, vyťahol kruté, kruté prenasledovanie. Štefán bol zabitý. Ale čo čítame ďalej? Skutky 8.4. Prečo? Lebo čím ďalej, čím viac utlačali boží ľud, tým viac ich to povznieslo. Nepriateľ sa rozhodol skrze prenasledovanie zastrašiť církev. Nepriateľ sa rozhodol skrze uväznenie apoštolov, skrze smrť Štefana, skrze vnútorné nepokoje paralizovať církev, zastrašiť ju. A aký je výsledok? Skutky 8.4. Ale všetci veriaci, ktorí sa rozprchli po Samárii, po okolí, kázali slovo a mnohí, mnohí ďalší ľudia uverili. Už nielen apoštoli kážu, už nielen apoštoli činia zázraky a divy, ale vidíme, že všetok ľud, a to bola Božia vôľa, aby všetok ľud začal kázať, aby všetok ľud sa uvolnil ku kázaniu evanelia, k vyhaňaniu démonov, k uzdravovaniu nemocných. Dovtedy čítame, že cez apoštolov sa diali mnohé veci. Ale tu po tom prenasledovaní sa ľud Boží rozprchol a ten tlak vypôsobil, že všetci sa ešte viac primkli k pánovi, že ešte väčší oheň z neba na nich zostúpil, väčšia sila na nich prišla a viac a mocnejšie kázali evanelium. A nie len apoštolovia už, ale všetci veriaci. A napríklad jedným z nich bol Filip. Potom čítame neskôr, že Filip bol evangelist, ale v tom čase bol Filip diakonom v církvi. Nebol veľkým evanelistom, on v tom prenasledovaní sa stal veľkým evanelistom. A čítame, čo sa dialo v Samárii. Potom čítame v skutkoch v 11. kapitole, že v Antiochii bol založený zbor, nie apoštolmi, v Antiochii bol založený zbor práve tými veriacemi, ktorí sa rozprchli pre prenasledovanie, ktoré bolo kvôli Štefanovi. Priatelia, verím, že vidíte, čo sa snažím ukázať. Diabol urobil to najlepšie, čo vedel. Diabol stupňoval ten útok a čím viac ho stupňoval, tým viac prehrával. Vznikol zbor v Antiochii a vieme, že zbor v Antiochii sa stal nesmierne misijným zborom. Vyslal misionárov, založil mnohé zbory a zasiahol celý kraj evanielium. Ale nie len smrť Štefanova. Hovorím, nepriateľ sa nikdy nechce vzdať. To neznamená, že už si povieš, a už som Goliáša zrazil, už mám jeho meč vo svojom náradi. Nie, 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 vo svojej výzbroji. <laughs> Začalo prenasledovanie kvôli smrti Štefana, ale, ale ľudia kázali evanelium. Začalo gradovať prebudenie a potom naozaj diabol nasadil nukleárnu zbraň Koho? Saula Starzu. Nasadil nukleárnu zbranu. Diabol vyťahol to najlepšie, čo mal. Vytiahol, Goliáš vyťahol svoj meč. Háman postavil svoju šibenicu. A diabol v tejto situácii vytasil svoj meč Saula Starzu. A to bol tvrdý chlapík prenasledoval, do väzenia zatváral ženy, deti, e, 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 dokonca písmo hovorí, že dýchal smrťou. Proste ľudia zomierali pre Krista. Ľudia boli zatváraní. Nastalo ešte krutejšie prenasledovanie. Hádaj, čo robila církev. Modlila sa ďalej. O to horlivejšie kázala. Čím väčší bol útlak, tým väčší bol protitlak. Čím väčší príde na teba útlak, tým väčší protitlak živých vôd, o ktorých hovoril Ježiš. Tá rieka života, to pomazanie Svetého Ducha, o to viac začne prúdiť v tvojom srdci, v tvojom duchu. Začne ťa povznášať. Vyhodí ťa na obežnú dráhu. Vyhodí ťa, vystrelí ťa do tvojho povolania. A začneš robiť veci, ktoré by si možno nikdy nerobil. Tí kresťania je otázne, kedy by sa zobudili a kedy by šli kázať Krista. Dokedy by církev ostala len v Jeruzaleme. Dokedy by kázali a slúžili len na poštolovia. Ale zrazu je církev mimo Jeruzaléma. Zrazu veriaci bežní kážu Krista. Diabol urobil svoje najlepšie, vytasil svoj meč a tým mečom bola zoťata jeho hlava. A to je to zjavenie, to je ten princíp, to, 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 sú tie nové veci, ktoré Boh mi dal v tieto dni vidieť v písme. A samozrejme, dokončím to, vieme, že ten Saul, ten meč, ktorý nepriateľ vyťahol na Boží ľud, stal sa mečom, ktorý sa obrátil proti nepriateľovi. Vieme, že keď sa Saul obrátil, stal sa apoštolom Pavlom, Človekom, ktorý dodnes je príkladom pre misionárov, pre kresťanov, pre apoštolov božích, pre služobníkov. Človek, ktorý práve z toho zboru Antiochie bol, bol vyslaný s týmom a so svojimi týmami misijnými chodil, zakladal zbory, dozeral na tieto zbory. Pávol, ktorý napísal asi tretinu Novej zmluvy, ktorý bol božím prorokom, nielen apoštolom, ktorému Boh zjavoval veci, a on ich zapísal do písem, ktorého si Boh mocne použil. A to je dnešný odkaz. To je to slovo, za ktoré sa modlím a túžim, aby si porozumel a uchopil, že to najlepšie, čo vyťahne diabol proti tebe, tou zbraňou, ktorou bojuje proti tebe, tou zbraňou zahynie. Tým mečom, ktorý vyťahne proti tebe, tým mečom zahynie. Takisto tá situácia s tým koronavírusom. Mohol sa nepriateľ potešiť, že dobre neprebiehajú bohoslúžby klasickým spôsobom. Videli sme, že začala sa dvíhať vlna, veľké očakávanie prišlo do Božieho ľudu, prišli služobníci ako rodný Howard Brown a iní, ktorí, ktorí, nás prorocky povzbudili k očakávaniu veľkých vecí a normálne sa začala dvíhať a pozdvihla sa obrovská vlna očakávania v cirkvi. Teraz bola konferencia s, s, Henrym Hinom, teraz potom s Benim Hinom, kde Henry Madava, títo veľkí boží služobníci nás silne povzbudili aj na tej poslednej konferencii v Ostrave Prúzka vlna sa pozdvihla a zároveň prišiel tento tlak. Ale priatelia, ja čo chcem povedať? E, aj táto vlna, nepriateľ mohol dať povstať tejto vlne, e, ktorá by chcela zastaviť tú vlnu v Božom ľude. A on pritiahol s koronavírusom, pritiahol, aby zabíjal, aby hubil aby ničil, aby kradol, aby priniesol deštrukciu. Ale čo sa deje? V nás povstáva protitlak. V nás povstáva o mnoho väčšia voľna. Možno, keby sme neostali doma, nenatočili by sme vanilizačné videá. Keby sme nezostali doma, nepohli by sa veci. Napríklad jeden brat mi včera volá, prosím ťa, Môžeme zorganizovať uh, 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 taký spoločný hovor, uh, uh, kde, kde by sme sa aj videli napríklad cez hangout a proste mám ľudí, uh, uh, ktorí, ktorí sú pripravení počuť Evangelium, ktorí sa chcú rozprávať viac o tých, o tých uh, evangelizačných videách, o, tom, uh, o, o posledných časoch, lebo ten brat zverejnil nejaké kázania o posledných časoch, o vytrhnutí, ktoré som kázal a, a ľudia sa otvorili a hovorí. Ďalší brat mi volá z iného zboru a hovorí, vieš čo, jeden človek sa dostal do, do, do ťažkého trápenia, volal mi, príď prosím ťa za mnou. Ten človek odozdal svoj život Kristovi. Cestou domov od tohto brata bol naplnený Duchom Svetým v aute. Proste dejú sa veľké veci. Keď príde tlak, je dôležité, aby v nás povstal ešte väčší protitlak. Preto to hovorím, aby som ťa povzbudil. Aby sme neboli pasívni v tieto dni aby sme neboli pasívni, keď, ale nielen v tieto dni. Aj keď sa situácia utiší, príde nepriateľ. Ja som ťa chcel pozbudiť aj v bojoch tvojho osobného života, vo finančných bojoch, v zdravotných bojoch, v, v, bojoch, ktoré máme, čo sa týka Božieho diela. Nech príde akýkoľvek tlak, vyviň protitlak. Keď diabol pritlačí ešte viac, pritlač ty ešte viac. Nezlákni sa, nezdaj sa, neupadni do cynizmu, do sebalutosti. Preto som toľko príbehov rozbalil, aby som ti ukázal, že to je princíp. Že to nie je jeden príbeh v Biblii. Toto je princíp, ktorý sa nesie celým Božím slovom, ktorý verím, že nás má povzbudiť. Nech nás povzbudí do Božieho diela. Nech nás povzbudí do kázania. Buďme, vidíš, že aj učeníci nedali sa zastrašiť. Keď prišlo prenasledovanie, útlak, zákazka za keď prišlo Čokoľvek prišlo, 4. kapitola, pozdvihli hlas k Pánovi, začali vyznávať slovo Bože, vzopreli sa tej situácii a ešte smelšie kazali. Našli si tú cestu, ako uvoľniť rieku života, ako uvoľniť Bože milosrdenstvo, ako uvoľniť smelosť, vieru. Priatelia, veľké veci sú pred nami. A ja to môžem cítiť, keď rozprávam s bratmi, že tá vlna ešte väčšia sa uvolnila v Božom ľude a je veľké očakávanie. Ale na druhú stranu chcem povedať, Nemôžeme byť ľudia, ktorí hovoria, veľké veci sa idú dať. Cítime to. Ó, oh, idú, idú prísť veľké veci. Veľké veci sa stanú, keď sa ty do nich zapojíš. Nestačilo, že Ester, Mordochaj, učeníci, David, že by hovorili, že ó, oh, ó, oh, veľké veci budú. Áno, musela byť v nich nádej, viera, očakávanie ale potrebovali sami do toho vstúpiť a vykonať ten diel, ktorý oni mali vykonať. Preto ťa ja chcem povzbudiť k aktivite, aby si bol aktívny, aby si v duchu nahmatal to, aby si v duchu vyňuchal to, kde ťa Boh chce posunúť, čo máš urobiť v tieto dni. V tej oblasti života, v tej oblasti života. A pamätaj, keď pritlačí nepriateľ, vtedy začína tvoj čas pozdvihnutia, vtedy začína uh, niečo špeciálne, kedy ťa Boh pozdvihne. Nevyhľadávaj utlak, nevyhľadávaj ťažké chvíle. Ono to nejak prichádza samo v živote, ale nedaj sa tým zastrašiť. Naopak, vždy sa voči tomu postav. A budem už končiť, ale toto nie je biblické vyučovanie, alebo len biblické vyučovanie. Toto nie je len aktuálne povzbudenie do situácie, ktorou prechádzame. Priatelia, toto je bohoslužba. A súčasťou bohoslužby je nielen to, že Boh hovorí ku nám, že nás pozdvihuje, že my ho uctievame v modlitbe, ale súčasťou našej bohoslužby aj to, že ctíme, že uctievame pána z našho majetku, z toho, čím nás on požehnal. A tak teraz dovolte mi, aby som sa vám prihovoril aj pred zbierkou, ktorú urobíme tak, ako robíme v tomto čase. Niektorí odkladajú do obálky každú bohoslužbu, niektorí, niektorí posielajú pravidelne na, na, na účet, či už svoje desiatky, či už svoje dary, obete, ale chcem vás povzbudiť, nenechaj to tak, že raz za mesiac to urobím ale nech to je bohoslužobným úkonom, keď to mám tak povedať. Nech je to tvojim uctievaním pána, nech to je tvojou príjemnou vôňou, ktorú doniesieš pánovi. Takže vždy, keď prebieha bohoslužba, aj takto online bohoslužba, maj pripravenú peňaženku, maj pripravené peniaze, ktoré oddeliš pre hospodina, pre pána. Alebo v ten deň po bohoslužbe hneď alebo počas, proste odklikni tú svoju platbu. Nenechaj to, že urobím to tak raz za mesiac a urobím to tak pomedzi iné veci. Nie. Toto je naša bohoslužba. Toto je to, ako keď Izraelci išli a mávali svojim darom pred hospodinom. Aj ty, aj ty úcti takto Pána. A keďže pred zbierkou sa zvykneme povzbudiť, tak aj na záver tejto bohoslužby chcem ťa povzbudiť. Lebo samozrejme je tu aj útok na dávanie celá, nie je to len útok na naše zdravie cez koronavírus, ale ak som povedal, aj ekonomiku to tlačí, ekonomovia sa snažia odhadnúť a nevedia odhadnúť. Hej? Proste je to taká situácia, každý ee, prorokuje podľa svojej viery, každý hovorí svoje očakávania, ale, ale priatelia, ako sme minule povedali, ako Abraham, ako Isaka, Boh pozdvihol v čase krízy, aj teba chce Boh pozdvihnúť, ale pamätaj na jednu vec. V čase krízy vždy, boh chce, vždy diabol chce dať také myslenie. Naša telesná myseľ chce začať rozmýšľať tak, že, že v čase krízy treba ušetriť. V čase krízy nikdy nevieme, čo bude. Ja ti chcem povedať, práve v čase krízy treba dávať. Nám sa už páči príbeh o Izákovi, o, že Boh ho pozdvihol v čase krízy, ale nie tým, že šetril. Nie tým, áno, je čas odkladať. Keď, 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 keď sú dobré časy, aj vtedy treba zasievať, ale keď udrie kríza, vtedy už nie je čas šetriť. Vtedy je čas dávať, dávať, dávať. Vtedy je čas viery a viera dáva. Prečo? Lebo viera rozumie tomu, že kto dáva, ten aj dostane. Viera rozumie tomu, že kto hojne dáva, hojne dostane. Kto hojne rozsieva bude hojne žať. A Izák, rozumej tomu, práve v čase krízy. Preto jeho semeno bolo vzácne. Všetci ľudia ušetrili semeno, aby ho zjedli. Aby urobili chleba, aby urobili placky. <laughs> ušetrili to na zjedenie. Ušetrili to na horšie časy. Ale Izák bol človek viery. On vedel, nech je krízová situácia akákoľvek. On bol človekom, o ktorom hovorí Písmo, že že respektíve nebol takým človekom, že kto hladí na vietor, nikdy nebude siať. Kto pozoruje oblaky okolnosti, nikdy nebude žať. On nepozoroval na okolnosti, on nepozoroval na hlad, na krízu, že sú zlé podmienky, že všetci utekajú do Egypta. On zostal tam, kde mu povedal Boh, zasial semeno. Neobával sa. Nebude úroda. Neobával sa. Uh, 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 prídu škodcovia. Neobával sa, filištini mi to proste celé tu nejak uh, zničia. Možno obavy prišli do jeho života, ale on pevný vo viere. Zasial semeno a očakával. A keďže bol čas krízy, žatva nebola 30-násobná, nebola 60-násobná. Keďže to bolo vzácne semeno, jeho žatva bola 100-násobná priatelia, a nielenže zožal, ale on keď to zožal, za ten čas všetci papali chlebík, všetci, všetci. E, samozrejme, aj on jedol chlieb, ale on všetko neprejedol. On v čase krízy sial. Ostatní postupne všetko prejedli, ale on zrazu mal stonásobnú žatvu, z ktorej znova mohol zasiať, ale časť z nej mohol zjesť. Čas z nej mohol zasiať a samozrejme čas žatvy predal práve filištínom. Čas žatvy predal, získal, získal finančné zabezpečenie pre svoju rodinu, pre, pre svojich pracovníkov a preto čítame, že mal mnoho dobytka, mnoho, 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 mnoho oviec, volov, kôz, mnoho dobytka v čase krízy. Skadial na to mal z tej mnohonásobnej žatvy. Keď išli filištini do úpadku, keď išiel svet okolo neho do úpadku, jeho Boh pozdvihol. A preto hovoríme, že čas žatvy je pozdvihnutím. Ale ak som povedal, nepomôže, že budeš hovoriť, o, čas žatvy je pozdvihnutím, áno, áno, dobré časy sú pre nás. Pre tých, ktorí sú ľudia viery a vedia zasiať bohato v čase žatvy. Či sa to týka evanielia, ak som povedal, ani prebudenie nepríde automaticky tým, že sú zlední a že je tlak, a pošlovia nepovedali na modlitbe, je tlak, bude prebudenie. Oni urobili to prebudenie. Oni sa posilnili v Bohu, ale išli siať semeno slova. Bez sejby nie je žatva. Ale keď seješ v čase krízy, je stonásobná žatva. Aj čo sa týka evanielia, semena evanielia, aj čo sa týka finančného semena. Takže ja ťa chcem povzbudiť, nenechaj sa oklamať okolnostiami, nenechaj sa oklamať krízou, nenechaj sa oklamať tým, že sú zlé časy, nepozoruj na oblaky, nepozoruj na vietor, nepozoruj na krízu, nepozoruj na to, alebo kľudne na to pozoruj, ale reaguj na to Božím spôsobom. Samozrejme, ak máš na to vieru. Lebo človek, ktorý, nemá, ktorý má vieru, ten človek nemá strach zasiať aj v čase krízy. Takže, to vás chcem povzbudiť, aby sme mali žatvu, aby sme mali, aby sme mali sejbu, aby naozaj v te čase tejto krízy nás Boh mohol pozdvihnúť, požehnať. Dôverujme Bohu a zasievajme. Zasievajme semeno Evanelia, zasievajme finančné semeno, e, na každej bohoslužbe zasej. A poviem ti, práve v čase krízy netreba žať menej. V čase krízy, teda siať menej. V čase krízy treba žať viac. A ukončím tým, pamätám si na rok 2008, keď bola uh, kríza. Pamätáte na tú krízu? Pamätám si vtedy, sme sa s bratmi modlili, bol to na jedných modlitbách, uh, ako sme sa shodli, ako sme verejne prehlásili, že tento čas krízy nespôsobí finančný úpadok, hospodársky úpadok ani pre nás ako jednotlivcov, ani pre naše rodiny, ani pre církev. Ale naopak prehlásili sme, že ten čas krízy, ktorý prišiel, pozdvihne naše životy, pozdvihne naše rodiny a pozdvihne církev finančne a ekonomicky. A veľmi dobre si pamätáme, bratia, že presne toto sa stalo. Ja si pamätám, ako v nasledujúce roky sa obnovil vozový park, ako bratia postavili domy, kúpili byty, Priatelia, nezlakli sme sa tej krízy, neprestali sme vtedy dávať, o to viac sme začali dávať, vtedy vstúpli príjmy v zbore. Svet nariekal, že je kríza, vstúpli, naše zasievanie sa zväčšilo, ale videli sme, že aj naša žatva sa zväčšila. Takže chcem vás pozbudiť aj v tomto čase krízy, neumenši svoje rozsievanie. Lebo keď teraz rozseješ, budeš mať žatvu, keď iní nebudú mať žatvu, lebo oni sa boja zasiať. A to sa týka aj podnikateľských aktivít, to sa týka našej svižnosti, života, schopnosti zareagovať v týchto časoch. Nejednaj strachom, jednaj vierou. Strach prináša na scénu tvojho života diabla a nepriateľa. Viera prináša na scénu tvojho života Boha, jeho víťazstvo, jeho požehnanie. Veľké veci, slávne veci, dobré veci sú pred nami, bratia. A milé sestry, nech vás pán požehná, nech viete uchopiť toto slovo, nech ste požehnaní, nech máte e, výťazný týždeň pred sebou a e, na záver ešte mi dovolte povedať, e, alebo takto, e, pozorujte oznami, pozorujte, pozorujte facebookovú skupinu Uh, nie len čo sa na Facebooku zverejní, ale tie Facebookové skupiny, ktoré máme aj v Košiciach, aj v Mikuláši, pozorujte to. Uh, dám dôležité oznámy, uh, ako bude sírkev ďalej fungovať. Uh, rozmýšľam takú internetovú skupinu zriadiť. Takže pozorujte na oznámy, ktoré prídu. Napríklad, aj ktorí nemáte Facebooky, máte na to možno rôzne dôvody, ale možno toto je čas, kedy, kedy si urobíš Facebook, môžeš si urobiť taký anonimný práve na túto dobu a, a môžeš, môžeš uh, fungovať, lebo je dôležité byť spojený s cirkvou, Je dôležité byť spojený s cirkvou. Uh, na Facebooku mnohé veci komunikujeme, takže keď máš akékoľvek dôvody, prečo nemať Facebook, kľudne si ho urob anonymne a uh, môžeš tam dať uh, svoje meno a prvé písmeno priezviska napríklad alebo akékoľvek si uh, uh, aby sme aj my vedeli o koho ide, hej, uh, pridať sa do skupiny a uh, aby sme vedeli aj, aj ďalej takto internetovo, online fungovať, e, lebo nejde o to len sa povzbudiť vyučovaním, ide o to, aby sme ďalej fungovali, ďalej pracovali, aby ty si bol spojený s církvou. Na záver ťa povzbudzujem, na záver ťa povzbudzujem sledovať veci na Facebooku, na televízii Milosť, sledovať inštrukcie, ktoré prichádzajú od senior pastora, odo mňa, aby sme vedeli sa hýbať, aby sme nestratili ani jeden týždeň, ani jeden, ani jeden deň, lebo žijeme v dynamickej dobe, potrebujeme byť dynamickí ľudia. takže ešte raz lučím sa s vami, zasievajme semeno Evanelia, zasievajme finančné semena, zasievajme semena povzbudenia, zasievajme semena milosrdenstva, nech máme bohatú úrodu, bohatú žatvu. Bratia a sestry, buďte požehnaní, buďte šťastní, buďte radostní, lebo radosť pánova aj našou silou. Amen. Amen. Šalom.